sobotné popoludne, vážení diváci. Som veľmi rád, že sa opäť v takomto krásnom hojnom počte stretávame tu v starej hude. No a pri takej nádhernej príležitosti, ako nás očakáva, je to štvrtý ročník tejto prehliadky helikoptérov, spevákov. No a chvála Bohu na podpoľadí, pieseň stále žije a ľudia stále radi si zaspievajú, aj počúvajú muziku ľudovú, pravdu nefalšovanú. No a na úvod, pravda, že sa patrí krásne oficiálne aj začať a otvoriť toto naše stretnutie a ja teraz pozývam pána starostu Milana Gondu sem na javisko, aby vás pozdravil a privítal. Ďakujem. Som rád, že vás môžem privítať v našej krásnej dedinke Starej Hute. Veľmi sa teším, že naši mladí zachovávajú tradície našich otcov a starých otcov a verím, že to nezanikne. Ďalej by som chcel upozorniť tých, čo dodržiavajú tie tradície až veľmi, že k našim tradíciám patrí nejaká tá facka, alebo to za ucho, hej. Tak keď budú takí nezberníci, nech radšej tancujú a spievajú, aby sme nemali potom problémy. Ja veľmi pekne ďakujem organizátorom za toto milé podujatie a prajem vám všetkým príjemný umelecký zážitok. Ďakujem. Ďakujeme pekne. A ja pozvem ešte na javisko exposlanca Slovenskej národnej rady, pána Miroslava Suju, aby sa nám prihovoril, patrí aj medzi štedrých podporovateľov a sponzorov. Nech sa páči, pán Suja, slovo je vaše. Ďakujem za slovo. A ešte raz ďakujem za pozvanie hlavnému usporiateľovi, jeho rodičov a pánovi starostovi. Trošku sa mi pletie jazyk, lebo pán starosta ma už ako hostia počastoval. Niečo sme mi byli, tak sa spravedlňujem, ale nedá sa odmietnúť. Ako on povedal, som veľmi rád, že sa môžem prísť a že môžem pomôcť usporiateľom, aby sa usporiadal 4. ročník a my sa dohodli, že pomôžeme aj na 5. ročník. Lebo toto je tá pravá kultúra, toto je naše dedičstvo a našou úlohou je, aby sme ho odovzdali našim deťom. A keď takíto mladí ľudia takúto akciu uspredávajú, tak je našou povinnosťou starších a čo môžeme im pomôcť, aby tá štafeta išla ďalej, lebo to je naša povinnosť. Takže nech sa to ďalej naťahovať, prišli sme si kvôli zábave, nie kvôli nám rečníkom. Prajem všetkým príjemnú zábavu, aby sme sa o rok tu zišli ešte v väčšom počte a viac harmoník niekde na podiu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem za milé slova a za zdôraznenie naozaj je skutočnosti, že tradície je dôležité udržiavať, pretože to je pamäť národa, ktorú si odovzdávame, múdrosť našich predkov. No a prvé tóny a jednak heligónky, ale aj spevu predvedie nám Paťko aj s Maťkou Bartošovci, ktorí patria aj do rodiny hlavných organizátorov a usporiadateľov tohto dnešného podujatia. Tak ich prosím, že by si zaujali svoje miesta pri mikrofónoch. No a pravda, patrí sa možno aj pár slov, pretože vy najlepšie viete, ako všetko vznikalo, ako sa všetko rodilo. Takže mi to páči. Dobrý deň, ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa vyšli v takomto hojnom počte, pretože to tak bude aj na budúci rok. Prajem vám príjemnú zábavu, fajný gulášik, dobrú chuť, aj kapusnicu a zabavu sa.
Ďakujeme Bartošovcom. No a z Prečova príde tretí ešte v poradí, ale som troška predbehol, pretože z Rieňova tu máme ešte dvoch chlapov. A to je Juraj Bartoš, menovec, tu na pred nami, čo spievali Bartošovci domáci. No a Ľubomír Spodniak. Ľubko, poď aj ty sa posadiť. No a Juraj, nech sa páči, mikrofón je tvoj. My všeličo sme pospomínali vzadu, hlavne o dôchodkoch sme sa bavili. Aj pre vás je dôležité, dávajte pozor, nie koľko sa bere dôchodok, ale ako dlho sa bere dôchodok. Takže nech sa páči, Juraj Bartoš, Zrieňov. Pekný dobrý deň, zvláni som bol prvýkrát vyjná, ktorý sa nebýva, no, skúsime dať to.
Takto predvedú, tak je to naozaj krásne, pretože máme tu aj veľa mladých ľudí.
ešte takých dorastencov a to je naozaj dôležité, aby tí mladí mali čo odzerať od tých starších a krásne sa nám to takto posúva ďalej a žije to. No a teraz sa vám predstaví medzi ďalšou skupinou ako prvý Martin Bartolovic z Prenčova. Dlhú cestu meral z Prenčova, vítame ho tu. Martin, dostane k mikrofonu, tak ohlasím ešte súrodencov Paťka a Paťku Bartošovcov. No a po nich práve jeden z tých, o ktorých som hovoril, že sú našou budúcnosťou a našim dorastom, bude tu spievať Samuel Selský zo susedných Dúbrav. Tak Samko, nech sa páči, poď sa posadiť aj Bartošovci na lavicu. No a predvedie sa vám z Prenčova Martin Bartolovic. Nech sa páči. Príjemné popoludne a dúfam, že vás nebudeme vynúdiť. Čo som ťa mám
prezeráte za čo počovaní. Ešte nemali dosť peňazí na televíziu. Takže
Dobre, počúvame.
veľmi perfektne to bude z toho za chvíľočku muzikát ako víno. No a teraz prichádza riadna palba, chlapi ako horí, ako jedle, no a skadial sú zo starej huty, Ďubáková, Tobias Gajdoš zo starej huty, Martin Bambura z Ďubáková a po nich súrodenci Patrik a Nelka Mičudovci zo starej huty. No a takýto šarmanci, viete ako, vítajte, takýto šarmanci sa raz, viete, všeličo ich zaujímajú, objavujú svet, tak sa spýtovali pána farára, že pán farár, a či v tom pekne aj čertí cejec, no, viete, to sa ujíma, toto. No a pán farár, že aj čertí cejec, čiže by to bolo peklo bežne, no, takže...
asi predčasné finále sa vyvíjí. No, ďakujeme za krásnu reakciu, za svoju publiku. No a ďalej by mali nasledovať Slatinčania. Tu ale vedľa nikoho nemáme, tak ak by sa našli poľa kde medzi vami Slatinčania, tak na príjme sebe by mali hrať aj skvier. Polská tajemca hádam na akom sa poľa kedy zbytli tam vzadu. Aj guľač je dobrý, aj kapustnica. No, treba byť radšej pri záchode bližšie, to je pravda. No, ale potom Milan Pavčov. Milan Pavčov sa zarechtuje, toho my tiež nemáme. Ja, takže pekná, pekné poradie za akustika. A nakoniec tu máme chlapov z Mariny. Chlapi z Mariny tu tiež nie sú, takže určite nám to pekne bude odsýpať. No, zrýdu sa určite aj chlapi z Mariny, takže keď tí Slatinčania prídu a keď tu bude Milánko Pavčov, tak to by prišiel na rozum jeden Milánko, telefonoval s tetkom z dediny. Z mesta chlapé, viete, zvolen západ, cyklisko a tetka tuto na starej hude a Milánko je volá a spýtuje sa. Teta, a zase nám pošliš na Vianoce dáku hus? Ja nie, Milánko môj, nie, tento príde sám. Slatinčania tu sa. Ej, už sa tu vidíte. Takže, Slatinčania, vydajte. A bude sa nám zahrajte. Pán Boh daj dobrý deň, o trošina sme jedný, ja som tu čakal na rozvie. Tak vám zaspievame, dáte poslaštíme. Tak vám
prihodil. Tak aj Slatina je na Jarnoku. Chlapi, motrovci sedia, prečme popí, ja ju príde, taký pekliač. A vraví, chlapi moja, čo mi tu robí? Tak to pijete po narodnici. A čože mi vraje po narodnici? Ja som mu toho motrovka kúpil jalbičku. Ja bol doma na špíne, on pak vraje, nenájdete za pohár. Už vraje, keď nám povieš dať pekný víš, tak ti dane jebe. A tu pekliač spustí. Kúpil hlúpi od sprostý. Ktoré hrom udre to je, milo je to druhý. A tým pokoriadom, aby si tí peniaze, čo si za jeho byci utržil, stratil a ja ešte časný ponašil. A tebe kvotko, ďuro do rána, aby si konicu Janovici zlodejí ukradli a ja za tie najmenej peniaze kúpim od nich jodáctvýho mesta. Už tak vám povie, že nekde až niekde dostal náš tam prejník a necelou vňašovane po hlave. Dobre, páde, kto oči nevyžrá. Chodí tam aj náš starý otec, takú máte rúbavú hovú lopatu. A kde sa zavtá sa za žandár v civile, že? Okamžite sa prestanete vyvia sa verejný orgán v civilu. No môj chlapec, keď si ti orgán, tak ty patríš do kostola. A nie je medzi chlapom kecadý. Ale keď si vraj už tu, tak ťa spolu píšť a nepremáš. A tak vám povie ľudia moje, Boži, za to prevedanie, aby vyšťali si náš starý otec poctivne trejúke v Bystrickej sa aj tri ocete. Tak aj vy dneska, aby ste večer nám zahávame na čo delika lidi. Pekne sa zahávame. Thank you.
Ciao, vida, de amor.
Včera som mal Kristo zlatý, dnes ja nemám co hovoriť. Kak mi som hral, víko som pil, cigár mi hral do ústa. Farebu som mal, vrešal v očku. Ja neviem, mal mal. Víkom napájal slučočku. Skrývania, no hrajú sa tam chudáči, to prvé ho žrali.
videl, kto ho čakal. No ale prišla jeho chvíľa, za ním pôjde Sebastian Čík z Novej Bani, hádame v Buľane. No a potom Juraj Mazok, Martin Juhaniak z Lomu nad Rýmavicou a z Drámska. Takže táto trojica začína Adam Jakubi Morica.
Thank you.
účinkujúcich, a to je Viktor Švanda z Vyhni a Pavol Kettler z Dieskovca. A ty si zo Slatiny? Ja som z Dieskovca nemal. No tak, prepáč, ale... Ja som sa nazdal, lebo minule si ma stopoval v Dieskovci, tak no ja ale som ho aj tak nezastal, lebo čo ty Slatinčan Dieskovci stopu? Šuší ho tam. No ale ešte vám poviem, dvaja chlapi sa takto rozprávajú, mám to priečný ako toto Paľo. A jeden praví, vieš čo som ti ja počul, že vraj po 20 rokoch sa treba k manželke tak správať, ako na prvom rande. Už tak som zobral tú moju do auta a vyložil som ju pri dome jej rodičov. Ešte dievče, to tomu podievali poradne, čak. Takže Viktor Švanda z Vyhni a tá zleza Paľo Kettler z Oslatiny, no. No, dobre, títo dvaja, a potom bude to bola, počúvajte, materické, lebo to vyzerá, že každý aj dva razy, aj tri razy, možno aj štyri bola, kedy vyhrajú. Takže aj to bola, a ešte aj účinkujúci budú. Takže dobrú zábavu vám, tak sa páči, Viktor Švanda z Vyhni.
ja som nestane to, ešte aj pár kohorí, ktorú zaskane som. Ja som originál až Novej Bane. Dosť hovorí, do zelená. Bohužiaľ, čo postavili dom dvie skoci s tými strojmi, nič. Vzhľadí toho, čo Vania si podpíš, že je zle. No ale dostal som sa do slatiny. Tak vidíte na mojej dcere krásnej. Sukničku krásnu mám. Duža, ja som tiež redaktor. Ja som môj kúto náš miestný ožran. On vie už začo, my sme to odpili. Ja tu len zo pár pesiček zahrám na svoj originál akordeón, isto však Parko vie. Vieš, že spolu niečo odpili, že Parko náš Romáci sa do hoďa. Tak, začo vám mám zahrať. Rozkaz veličenstva, platí dobre tu, ktorý vyvojujú vládu Slovenska.
Ľuboš, asi žili? Longa, ne?
povedať nemohli. Ako tí žandári dáko viac vedem držali. Takže a potom už tá tombola bude. Páči. Let's go!